Takže, počkať. Takže zdravím vás môj Nedita Diamanty, teraz u ďalšieho YouTubeového videa a som tu na takej legovej výstave a je tu takýto epický hrad, je úplne taký veľký hrad, tu sú takéto, neviem, tu je auto na strome, tu sú takéto, no alebo skôr také väzenia a tu sú akoby, to je akoby také more, tu je taký most. A tu je takáto nejaká, vyzerá to ako škola alebo niečo. Tu je podzemie. Tu je ďalší les, tu je taký obor. Zasnežená dedina tu je. A tu je takýto vlak, tam je vlaková trať. Tak toto vyzerá. A Na leku hovorili, že sa nemá chytať. Poďme ďalej. počkaj, Erna. Aha, toto som asi ukazoval na Nedita Diamanty. A ešte tu je takýto desivý les. Tam sú aj legoví pavúci. A dobre. Zatiaľ čaute, alebo ešte toto ukážem. Tu je takéto Lego Friends epické. No áno, je to takéto mesto úplne, lietadlo. Tu je ešte viac, tu je more, vodové. Tu sú dvere. A do nich nechoďme už. Áno. Lebo tam sa už nemá ísť. No asi sa nemá ísť. Takže tak. Ale určite je tu také Lego s takýmto budem. Tu sú takéto akoby domy a také pekné cesty sú tu a počkaj, tam je ďalší legový set, tak. Mama, ešte mi podáš pičie? Sa chcem ešte napiť. Áno. Všetky Lega Friends? Takže. Podľa mňa asi nie, ja neviem. Ale mama, toto vyzerá nádherne. Nie. Mama, toto vyzerá nádherne. A na plagáti vraveli, že toto je nejaký druhý najväčší legový hrad na svete, alebo niečo také. Mama, asi môžem povedať, že kde sa koná tá výstava. Že tá Diamanty, táto výstava sa koná v Prievidze, v Bojniciach, v takej... V Bojniciach, nie v Prievidzi. Bojnice. No, Bojnice sú v Prievidzi. Kultúrne centrum. A áno, v kultúrnym centrum v Bojniciach asi Prievidzi. Však Bojnice sú v Prievidzi. Prievidza nie je. Prievidza je zvlášť. Aha. Bojnice sú zvlášť. Aha, tak dobre. Vidíte, Diamanty, tu je takýto Jurský park. Je úplne epické. Tu je také sklo. Tu sú takýto... tam je zrkadlo. Ale tu je takáto rieka. To je taká ohrada. To chytila. To je staré Jurský zrkadlo. A na neho hovorím. A Nedita Diamanty, toto je nejaké Lego Avatar, to som ešte nevedel, to je taký film s takými divnými modrými postavami. Takéto zaujímavé je to. Tu sú takéto veľryby, to je taká hora. Tu sú takéto. A to je ešte nejaké Lego Harry Potter. Neviem. Mama, že to je asi všetko z tej legovej zostavy. No je to celkom málo, ale na budúce dúfam, že tu bude ešte také Lego Minecraft. Že by tu spravili také epické mesta zo všetkých tých Legov. Z toho Lega. Lego. To je takáto epická väža. A je to také guľaté, Nedita Diamanty aj tomu. To je taká zaujímavá dizajnovacia vec, že je to také guľaté. Takže nádherné. Tu sú také hodiny, alebo čo? No. Tak dobre,
Medita Diamanty, zatiaľ čaute.